Elektrárne Nováky má dnes 70 rokov. Jej význam bol hlavne v čase, kedy sa postavila, kedy sa nám ešte nesnívalo o využívaní jadrovej energetiky a kedy sme ešte vôbec nevedeli o tom, že obnoviteľné zdroje raz budú dodávať elektrickú energiu pre obyvateľstvo. Príčinou výstavby tej elektrárne bol hlad po energii vtedajšieho Slovenska, na ktoré sa valil ťažký priemysel, ktorý potreboval úžasné množstvo elektriny. To sa stavalo na zelenej lúke. To znamená, bolo treba priviesť uhlie, bolo treba priviesť vodu. Voda bola v rieke Nitra, bolo treba uložiť popol. Obrovská nevýhoda bolo to domáce uhlie, nekvalitné, ktoré nám nivočilo tú prevádzku. Keď prišli Američania, tak sa nás pýtali, prečo nespaľujeme buď americké, alebo uhlie z Afriky, alebo z Austrálie a tak. No tak neboli k tomu ani podmienky, ani možnosti, ani ekonomické, ani technické. Výstavbou tejto elektrárne sa vlastne naplňal dopyt po elektrickej energie. Zmenila sa aj štruktúra celého Slovenska, lebo elektrárne Nováky bola najväčšia elektrárne na území Slovenska. Tým pádom aj celý región to pocítil tým, že sa sem sťahovali energetici, stavbári a stavebníci z celého Slovenska. V Novákoch vyrastá jedno z najväčších energetických diel na Slovensku. Táto mohutná stavba, ktorá bude môcť vyrábať elektrickú energiu pre 6 miliónov domácností, bude dokončená ešte tohto roku. Bol sem prílev zamestnancov celého zemia Slovenska, ale aj z Čiech. Ich nadšenie častokrát bolo až tak enormné, že tu sa pracovalo vo dne v noci tak, aby sa čím skôr podarilo postaviť túto elektráreň. A to prvé uvedenie turbogenerátora to muselo byť podľa mňa neopísateľné nadšenie a radosť dosiahnutého diela. Naša najväčšia turbocentrála v zemianských Kostolanoch je v plnej prevádzke. Novácky robotníci a technici stále dokonalejšie ovládajú zložitú výrobu a denne menia tisíce tón menej hodnotného uhlia na elektrinu. Keď bol uvedený do prevádzky turbogenerátor TG4 NOA, elektrárne dosahovala výkon 128,8 MW, čo bola najväčšia elektráre na Slovensku. V tomto období bolo to aj zaujímavé v tým, že začínali sa postupne budovať vodné elektrárne a zamýšľalo sa na vybudovanie a budovanie jadrovej energetiky. Toto malo veľký význam pre priemyselnenie Slovenska. Áno, lebo bez elektriky by sme neboli vybudovali ani ďalší priemysel. 8 rokov stavali mohutnú elektráreň v Novákoch. Českí inžinieri a technici pod vedením Františka Janeka dokončili montáž posledného v poradí už 8. turbogenerátora. Odteraz vyrobí novácka elektráreň toľko elektrickej energie, koľko potrebuje na osvetlenie celé Slovensko. Ten región práve bol tým, že tam boli bane, hnedouholné bane a zároveň, čiže na jednej strane bolo to fosílne palivo, ktoré potrebujeme pre výrobu v takej tepelnej alebo uholnej elektrárni. A na druhej strane vznikali tam chemické závody, čiže aj priemysel, ktorý spotreboval elektrickú energiu. Čiže blízko zdroj a zároveň aj blízko spotreba. Elektráreň v Novákoch je srdcom priemyslu takmer polovice Slovenska. Pretože spotreba elektriny neustále rastie, v minulom roku začali stavať elektráreň Nováky 3. Všetci veria, že už na budúci rok dodá nová elektráreň tisíce megawattov. Elektráreň sa tak rozrastala a zohrávala veľmi dôležitú úlohu v slovenskej elektroenergetike. Okrem víťazstiev však zažila aj niekoľko ťažkých chvíľ. 3. marca 1964 elektráreň zasiahol zdrvujúci požiar. To bola jedna zo zlých životných situácií, kedy sme mysleli, že proste je koniec tej fabrike. To bol taký hustý dym, že sa jednoducho tomu, kto nepoznal, no nebol prevádzke, teda tí hasiči konkrétne, tak bolo ich treba zaviesť nejak bližšie k jadru, aby mohli proste hasiť. Takže mne dalo sa nič robiť, tak som si vypýtal tú masku aj s kyslíkom
a išli sme. Požiar spôsobil rozsiahle škody na zariadeniach elektrárne. Obnova trvala viac než 3 mesiace, ale poškodený blok bol v auguste 1964 znovu uvedený do prevádzky. Len o niekoľko mesiacov neskôr však elektráreň čelila ďalšej ťažkej rane. Uhlie ako také obsahuje skoro 30% vody, skoro 30% popolovín. Najväčší problém je potom s tými popolovinami po spracovaní uhlia. Elektráreň Nováky mala pôvodne naprojektované jedno odkalisko. Zlým politickým rozhodnutím bolo rozhodnuté, že odpad z chemických závodov, ktoré susedia vedľa s elektráreňou Nováky, sa začal splavovať aj vápenec na toto odkalisko. Ukladaní vápenca vznikol problém v odkalisku, nakoľko voda sa nepresakovala cez tento vápenec, tlačilo na hrádzu, ktorá postupne začala praskať, až došlo k jej definitnému roztrhnutiu. Ako sme už informovali, v blízkosti Zemianskych Kostolian sa poprvý raz už v piatok 21. mája narušila hrádza vodnej nádrže, do ktorej skladovali popolček z nováckej elektrárne. Posudný piatkový deň ráno o 9:15 zaplavilo dolné okolie priehrady. Obsah uloženého popolčeka, vody a iných odpadových látok sa odhadoval na 3 milióny kubických metrov. No, to bol druhý moment, kedy bolo veľmi ťažko všetkým zamestnancom elektrárne, a nie len teda nám, ale aj okoliu. A to sme museli prakticky zastaviť prevádzku. Zaplavilo celú rieku Nitru, cez rieku Nitru to preletelo až do Kostolian. Tam to prevalilo jednu starú lokomotívu napríklad v stanici. To boli dva najťažšie body mojho života tam v elektrárni. Dnes už s určitosťou môžeme povedať, že pretrhnutie hrádze pôvodného odkaliska je najväčšia ekologická katastrofa v histórii Slovenska. Keď sa pretrhla hrádza, tak do okolia sa uvoľnili zhruba 3 milióny tón popola. Zasiahnutých bolo zhruba 20 km štvorcových územia, ktoré bolo pokryté vrstvou popola až do výšky pol metra. Bola zničená fauna, flóra, vodné zdroje, život v rieke Nitre. Príroda sa s touto katastrofou vysporiadala do určitej miery sama, ale s výraznou pomocou zamestnancov elektrárne Nováky, ktorí pomáhali aj priamo pri odstraňovaní havárie, ale až do súčasnosti ešte odstraňujeme pozostatky tejto havárie. Po týchto tragédiách tá atmosféra bola veľmi zlá, ale tá bola rýchlo vystriedaná doslova takým nadšením tých ľudí, aby uviedli tú elektrárňu čím skôr do prevádzky. Lebo musíme si uvedomiť, že v tej elektrárni pracovali celé rodiny ľudí, synovia, otcovia, starí otcovia, manželky. Boli sme tam ako jedna veľká rodina, pretože náročnosť tých úloh bola strašná. Mali sme ohromne dobrý kolektív od tých pracovníkov v údržbe, prevádzke až po tie špičkové funkcie. Za tých 48 rokov som vždycky stretol férových kolegov, férových vedúcich, ktorými som si veľmi dobre rozumel, a popri tom mi to umožnilo, že som sa osobne mohol rozvíjať, či ako z hľadiska osobného alebo technického, a zostať tu na lokalite pracovať. Zamestnanci elektrárne sa teda ani po tejto tragédii nevzdali. Zaviedli sa nové bezpečnostné opatrenia, aby sa podobné katastrofy nemohli zopakovať, a výrobu elektrickej energie sa podarilo obnoviť. Elektrárne Nováky tak mohli zohrať dôležitú úlohu aj pri zvládaní energetickej krízy v roku 1971. Pre všetkých odberateľov socialistického sektoru platí regulačný stupeň číslo 10, okrem ťažby palív, plynární a čerpania... Takéto hlásenia počúvame denne z rozhlasu. Lajkovi nepovie veľa, ale pre energetikov je rozkazom. Znamená presné predpisy v odbere prúdu pre jednotlivé závody, dohovorené termíny výsečí elektrického prúdu. Len dôsledným plánovaním spotreby prúdu, disciplínou v každom závode a na každom pracovisku môžeme prekonať krízové obdobia. Lebo elektriny nemáme nadbytok. Elektrárne Nováky sa tak najmä vďaka svojim zamestnancom aj po ťažkých hranách postavili na nohy a v 70. rokoch sa dokonca rozšírili o dva ďalšie bloky. V súčasnej dobe sme na elektrárni Nováky 4 tesne pred nábehom. Znamená to, že pripravujeme zariadenia k určitým predkomplexným skúškam, aby sme mohli kvalitne nabehnúť. Keď začínala elektráreň, tak to sme volali, že to boli kovorolníci.
Tí ľudia nevedeli nič okrem práce na poli, tam sa učili. Dostávali základy z fyziky, z chémie, z elektriky. Ľudí školili a ľudí vyškolili. V roku 1976 tak boli do prevádzky uvedené bloky 3 a 4 a elektráreň dosiahla svoje historické výkonnostné maximum 618,8 MW. V tejto fáze bol postavený aj ikonický 300 metrov vysoký komín, ktorého výstavba trvala až 26 mesiacov a celková hmotnosť dosiahla až 20 000 ton. Postavením elektrárne Nováky sa nielen zmenil charakter Hornej Nitry, ale zmenilo sa všetko, zmenilo sa školstvo. Otvárali si to nové priemyselné školy, stavebnícka, strojnícka, chemická, elektrotechnická. Tí ľudia sa tu vyškolili a budovaním energetiky Slovenska postupne odchádzali či do elektrárne Vojany, alebo do novo vybudovanej jadrovej elektrárne Bohunice. Čiže táto elektrárne nie je, že bola v tom období najväčšia, ale bolo to doslova školiace centrum, či pre stredoškolských zdatných, alebo vysokoškolských vzdelaných ľudí. Tí sa potom rozprchli nielen po Slovensku, po Čechách, ale aj po celom svete. Z hľadiska slovenskej energetiky bol tu prvý uvedený do prevádzky počítač RPP-16 v roku 1975, ktorý už priamo vstupoval do procesu riadenia tepelnej elektrárne ako jediný na Slovensku a popri tom sa riešili ďalšie úlohy v rámci vysokých škôl. Do elektrárne Nováky prichádzali najnovšie počítačové zariadenia, meriace systémy, čo v ostatnej časti tej socialistickej republiky bolo nemysliteľné. Postupným rozvojom sa budovalo odsierenie na znižovanie emisí kysličníka síry. Ale najväčší rozvoj bol v roku 2015, kedy slovenské elektrárne dali do modernizácie elektrárne 64 miliónov eur, v dôsledku čoho sme vlastne dosiahli tvrdé európske limity, ušetrili sme ešte viacej emisí, ako nám predpisoval. Za posledné 10 ročia sa vnímanie ochrany životného prostredia rapidne zmenilo. Vďaka ekologizačným opatreniam a environmentálnym investíciám sa nám výrazne podarilo znížiť emisie znečisťujúcich látok do ovzdušia. Napríklad pri oxidoch síry je to o viac ako 90%. Trvalo dodržiavame všetky limity stanovené pre vypúšťané odpadové vody. A od roku 2007 intenzívne riešime environmentálne záťaže, ktoré vznikli činnosťou elektrárne. Napríklad pod dočasným odkaliskom sme vybudovali unikátnu podzemnú reakciu bariéru, ktorá bráni prenikaniu znečistených vôd do rieky Nitra a kúpeľov Chalmova. Celkovo sme do týchto ekologizačných opatrení z vlastných zdrojov preinvestovali viac ako 40 miliónov eur. Totálne sme zlikvidovali padanie popola do, jednak vo fabrike a v okolí, že sme vyčistili životné prostredie, že sme zlikvidovali arzen, ďalší veľký milník bolo odsírenie. Zlikvidovali sme aj tento problém. Takže ten najväčší prínos, čo vidím, čo sme dosiahli, je to, že z takej elektrárne, z ktorej padal popol dennodenne, tony, tisícky tón popola, sme dokázali vyrobiť čistú výrobu elektriky, že dnes z komína odchádza para a neničí životné prostredie okolo. Elektrárne Nováky dosiahla všetky parametre, ktoré mohla dosiahnuť. Dosiahla svoj vrchol. Nevýhodou tejto elektrárne je, že spaľuje hnedé uhlie. A nie len hnedé uhlie, ale lignit. To je, by som povedal, z hnedého uhlia to najhoršie uhlie, ako existuje. Palivová základňa, na čom je táto elektrárne postavená, je už absolútne pre súčasnú dobu nevyhovujúca. Doslova môžeme povedať, že doba uholná v elektrárni Nováky končí a pripravujeme sa na novú dobu. Ekonomika tejto elektrárne je extrémne nerentabilná. Je to jedna z najdrahších elektrických energií, ktorá je vôbec v Európe vyrobená a my ako občania Slovenskej republiky sa musíme na to skladať, aby sme vôbec túto elektrárne mohli prevádzkovať. Mala svoje opodstatnenie historicky, ale dnes vzhľadom na množstvo elektrickej energie, ktoré je na trhu, sa nevie presadiť a nevieme tú elektrinu komerčne vyrobiť a predať.
V súvislosti s ukončovaním prevádzky elektrárne Nováky máme pred sebou ďalšie výzvy. Areál závodu musíme uviesť do neškodného stavu a musíme zrekultivovať odkaliska. Na týchto projektoch pracujeme intenzívne už dnes. Na zrekultivovaných odkaliskách by sme chceli postaviť až 80 MW fotovoltických elektrární. Plánujeme výstavbu úpravne drenážnych vôd a hľadáme aj ďalšie využitie pre areál elektrárne. Veríme, že tieto naše aktivity prispejú k rozvoju lokality s ohľadom na životné prostredie. V 70 rokov sú vlastne tri generácie, áno. A väčšina tých ľudí, ktorí boli na začiatku, už nie sú. Ale tí, ktorí strávili celý svoj život, no tak čo tým povedať? Tým treba predovšetkým poďakovať, že boli verní tej energetike a hlavne poďakovať za to, že my sme tvorili rodinu energetikov. Áno. Aby sa nestrácala vzájomná ľudskosť, porozumenie a vzájomná pomoc. Keď ja im len chcem poďakovať v prvom rade za to, čo urobili pre mňa pri mojom zamestnaní tam v elektrárni, za to im patrí srdečná vďaka všetkým. Všetkým podčiarkujem. Sú to jedni kvalitní energetici, s ktorými rátam aj do budúcnosti. Či už je to na využitie toho solárneho parku, či už je to prípadne na budovanie nejakého iného energetického zdroja, ale aj na to, aby sme využili ich odborné skúsenosti a znalosti pri centralizovanej údržbe v rámci údržby na našich jadrových elektrániach, ktoré budeme ďalej prevádzkovať. Každopádne všetkým zamestnancom patrí veľké ďakujem. Všetkým svojim kolegom, ktorí teraz pracujú v elektrárni Nováky, aj tým kolegom, ktorí pracovali v minulosti a odviedli kus nádhernej a úžasnej roboty, vďaka ktorej my tu môžeme ešte dodnes pracovať. A verím, že takéto ďakujem budeme raz počuť aj my od našich následovníkov, ktorí sem prídu po nás a budú rozvíjať ešte elektrárne Nováky.